Ľudové tradície, umenie a šikovnosť slovenských rúk sa spojili v týchto originálnych dielkach zo Šúpolia. Slávnostné otvorenie autorskej výstavy s názvom Zvečnené v Šúpoli sa konalo 8. novembra vo Vlastivednom múzeu v Hlohovci. Autorkou figurok zo Šúpolia je Antonia Dvorščíková z dedinky Prázdnov pri Považskej Bystrici. Jej výrobky vycestovali do celého sveta. Výroba šupolových bábik sa venujem už od roku 71. Začala som to robiť ako zamestnanie, keď som mala malé deti. Keď som ostala na dôchodku, tak som začala stvárňovať tieto remeslá, aby deti nevideli, že čo sa ako robievalo, čo robievali naši rodičia. Výstava v Hlohovci vznikla spoluprácou Vlastivedného múzea v Hlohovci s občianským združením Reanimare. Keď som videl túto tvorbu pani Dvorčíkovej, v akom rozsahu to robí, že vyjadrujú tieto figurky vlastne históriu slovenského národa, tak sme si povedali v občianskom združení, že začneme organizovať putovné výstavy, aby sa jednak mladá generácia, jednak aj tá staršia vzdelávali, aby sme takýmto spôsobom ukázali to, čo na Slovensku bolo, aby sa zachovávali tradície, aby sme približovali ľuďom ich pôvod a ich zvykoslovia, ktoré tu boli. Výrobe zo Šúpolia sa v Hlohovskom regióne najviac venovali v obciach Bojničky a Dvorníky. Tie ženy, ktoré sa tomu venovali, tak to nebola tradícia, ktorá by sa prenášala nejak z pokolenia na pokolenie, ale po vojne vlastne títo majstri ľudovej umeleckej výroby chodili a zaškolovali ľudí, ktorí mali záujem o takúto remeselnú činnosť. Tam sa tomu venovalo pomerne veľa ľudí, dvorníkov, čo ja viem, tak teraz sú to možno tak 3-4 ženy. Väčšinou sú to také ako nejaké anielské postavy sú to, alebo nejaké také tradičné postavičky, ktoré sa potom dodávajú práve do úľuvu, pre ktorých to vyrábajú. Pri výrobe takýchto figurok je najdôležitejšie vybrať kvalitné šúpolie, ktoré sa potom preperie a s mokrým materiálom sa pracuje. Pani Dvorščíková naraz vyrobí minimálne 10 bábík a za drevené doplnky vďačí svojmu manželovi. Hotové dielka mohli ľudia obdivovať na mnohých výstavách v rôznych kútoch Slovenska. Najkrajšie také pre mňa bolo, keď bola výstava a tí starí ľudia, čo boli také všelijaké staré babky a oni sa tak na tom úplne vyžívali, že to je ich život. Postavičky sú krásne, pripadajú mi ako keby každú chvíľku mali ožiť a že sa dajú do pohybu a začnú pracovať tú svoju prácu, ktorú začali. Mňa zaujímala tá Veľká noc, pretože tam chlapci šíbali dievčatá a dievčatá im nosili vajíčka. Zaujalo, pekná. Mravenčia práca. My doma máme šupolienky, vždy, keď ideme niekde na jarmok, tak ako kúpime si. No a tu som si všimla všelijaké iné motívy, čiže budeme ďalej zbierať. Výstavu figurok zo Šúpolia si môžete vo Vlastivednom múzeu v Hlohovci prezrieť do 9. decembra. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia.